A tvojou úlohou je skúsiť doplniť slovo a správny názov desiatich väčšinou kulinárskych filmov, ktoré sme si pre teba pripravili. Ach, to je ťažké, to neznám. Neboj sa, je to všetko v pohode a dokonca aj niektoré tvoje české, takže ideme na to? Poďme. Což takhle? Táci špenát, v pohode. Krídelko alebo? Stehinko, to je fines. Niekto to rád? Horké. Film o tom, ako sa štyria chlapi snažia prejsť na druhý svet, veľká? Žranice. A... Je to bol dobrý film, ale... Mm -hmm. No, Poďme ďalej. Film cukor, met a bitch. <laughs> to neviem. Charlie a továreň na? Čokoládu. Adéla ešte? Nevečerela. Je Císařu v pekář? Anebo cí, v císař, mm -hmm. tak. Slunce seno? Jahody, to je jasný. Som myslel, že povieš pár facek. <laughs> Grand nevím. restaurant pána? Septima. No, Ja no, mám pocit, že tam bolo 9 z 10.